Pozor, pozor, a teraz už, ako, už manipuluje. Ale prvýkrát, keď povedal, že nebola zlá dedukcia, tak to... Tak to myslel vážne? Tak to... Čo sa stalo? Nie, zahryzol mi do prsta, ale... Ale... Nie, láska. Ti povedal, že nebola preto, lebo to samozrejme nie je to. Určite Michal, nebude. Táto dedukcia nebola zlá. Už teraz nič.